Vlastne sú tu také maličké vlákna, asi 2-3 mm. Na spodu tejto veľké nádrže miešadlo, ktoré tu zmes tú kávu neustále musí miešať. Keď sa nám to takto pekne mieša, potom si zoberieme nejaké takéto papierenské sito, takže toto, čo teraz držíme, sa volá, že papierenské sito. Je to také kovové sito s takýmto rámikom. A v našej papierni vlastne toto je najväčšie sito, čo máme, takže my môžeme vyrobiť maximálne takýto veľký papier. A zase nerobíme veľké papiere, ktoré potom nerežeme alebo nestriháme, lebo tento ručný papier sa nikdy nereže, nestrihá, ale vždy, keď chceme menší papier, musíme si zobrať menšie sito. Ja vám to teraz ukážem tú výrobu na tomto site, vlastne také väčšie sito. Tento rámik to sito rozdeľuje na dve časti, takže budem robiť dva papiere naraz. To sito s rámikom chytím, ponorím do tej zmesi, vyťahnem. Keď to vyťahnem, to musím pekne utriať, aby tie vlákna, ktoré sú na tom site, sa navzájom pochytali a pospájali. Cesto si to vlastne odauteká preč. Takým trasením tie vlákna, ktoré sa nabrali na to sito, sa navzájom pochytali, pospájali a vytvorili dva lárky papiera. Za malú chvíľočku ten vrchný rámik dáme dolu. Na tom site už máme dva mokré lárky papiera. Tak to je iný papier. Pozrite sa, kto pekne drží. To je papier, ktorý je No a teraz je to veľmi mokré, že keď sa to dotkneme, to veľmi krehké, že sa to tak trhá. Pozrite sa. Predskovky my to nerobíme, to je taký špeciálny papier, ktorý sa používa na rôzne diplomy, na rôzne ďakovné listy, na rôzne také iné veci. No tento papier strašne dlho vydrží. Že takýto čisto biely papier by mal vydržať aj 300, aj 500 rokov. To je taká najväčšia vlastnosť toho papiera, že on strašne dlho vydrží. Takže na takýto papier píše pán prezident, niektorí ministri, toto maliari ho používajú na malovanie. A potom aj bežní ľudia ho používajú na nejakú vzácnu korešpondenciu, na nejaké dôležité listy. A teraz by sa ešte na to nedal písať, ako som povedal, je to veľmi krehké, tak vás poprosím, aby som mohol spraviť 2 kroky, trošku ďalej. Dobre, to stačí, ďakujem vám. Teraz sa pekne zoberie a vyklopí sa to tu na tieto hrubé látky, čo tu máme pripravené. Sú to také vlnené látky, ktoré sú vyrobené z ovčej vlny a každý papier sa musí vyklopiť. Teraz sa môžete dotknúť do papiera, môžete si vyskúšať, aké to je. No stále to je veľmi krehké, veľmi mokré. No teraz to vyzerá ako vata. Čo tam sú tie pískové? No na každom papieri, čo my vyrobíme, napísané Petrus, my sme firma, ktorá sa tak volá, keď sa pozriete na to sito, tam je vlastne ten naše meno. Takže na každom papieri, čo my vyrobíme, je to naše meno, a že keď na ten papier sa pozriete proti svetlu, tam potom uvidíte to naše meno.